Haló, vážený. Yeah. Za každú minútu vášho neskorého príchodu od vás čakám jeden kvalitný koňak, áno? Gretore, Gretore, máme to tajomstvo lepšie ako všetky koňaky sveta. Aké? Okay. Majster 30 sekúnd je minulosť, odteraz som majster 5 minút. Čo? 5 krát za noc. To vážne? 5 krát za noc. 5 krát, ví to, Láško. Si za mňa robíš rád, čo? Vážne, vážne, návaj som. V tom prípade gratulujem. To je naozaj, naozaj krásna správa. A ešte krajšie ťa čaká na stole. Prosím ťa, prečítaj a potvrď, čo sme pripravili. A čo mi môžem gratulovať? Rita, prepáč, tebe sa určite zdôverovať nebudeme. Ale... No, Tomáš, gratulujem. Ďakujem.